umíme, a toto celé dopadne. Teraz by som nechcel byť taký potomým rozhodcom, lebo tých úterov a kompáčov bolo strašne veľa. To si musíš zobrať, lebo to potomný sú by ti vypadli. Ešte počkáme. Hranič. Dopust. A časomiera sa spúšťa. Teraz bežia posledné dve minúty. Hoci bojovníkov. A poďme diváci. Sledujeme posledný zápas dnešného večera. Ještě 45 sekund. A zkuste dělat si, pojďte,